Všetká sláva patrí Bohu, stvoriteľovi neba, zeme i pekla a všetkého medzi tým. Mier a Božie požehnanie jeho prorokom a poslom správ. Ak sa nájdú aj v roku 2026 ľudia, ktorí popierajú Božiu existenciu, tak mám pre nich niečo na zamyslenie. Chcem vás požiadať, predtým ako použijete AI, Google alebo podobné technológie, tak sa skúste reálne nad tým zamyslieť. Ako je možné, že keď zasadíme rovnaké semienko do rovnakej pôdy a polievame ho rovnakou vodou, tak nie každému stromu sa darí rovnako? Niektorý strom má plodov viac a inému stromu sa darí menej. Tento vzorec môžeme aplikovať aj na človeka samotného. Každý človek sa narodí rovnakou cestou, z mäsa a kostí, konzumujeme rovnaké jedlo, fyzické a mentálne schopnosti sú väčšinou taktiež na rovnakej úrovni. Ale aj napriek tomu nie každý človek dosiahne úspech. A to sa môže v práci aj zodrať. Otázka znie, je to človek, ktorý má svoj život a svoj osud pevne v rukách? Nemyslíte, že je to Boh, ktorý predurčuje, ako sa bude určitým poliam, stromom alebo samotnému človeku dariť? Dajte mi prosím vás vedieť do komentárov. Prajem vám úspešný deň naplnený dobrom a ak Boh dá, tak sa vidíme pri mojom ďalšom videu.